Čaute. Čaute. Dnešné video sme sa vybrali do Tatranskej Lomnice, kde pojem na to ešte jednu opustenú vilku. Dnes konečne si môžeme zobrať kraťasy. Je fajne teplúčko, škoda, že musíme mať to rúško, lebo strašne sa v tom ide zle na bicykli. Ale fajne, užívame si prírodu. A spojil som bicykel s urbexom a to je pre mňa úplne najlepšia kombinácia. Cestou sme si dali pauzičku a zastavili sme sa na... lavičke. Na lavičke zbliženia. Dezinfikačka. A už sme zbližení spolu. Kiki. Povinná výbava na bicykel je... vychladené krušovice. Nech sa páči. No, bo David musí skákať s rúbsákom na toto bicyklu. Na zdravie. Na zdravie Slovensko. Pivečko dopité, na oblohe ani mračíka. A ja idem natočiť opustenú vilu. Emka stráži bicykle. Ale povedala, že len do 16.50, ináč... Keď neprídeš, tak ostane si tu. Ináč tu ostane. Pozrite sa, jak je tu prázdno počas koronavírusu. Krásne Tatry. A ja vám chcem natočiť túto krásnu vilu, ktorá je už veľmi dlho opustená. Ale neviem, či sa do nej dostanem. Kedysi sa dalo, a som nebol. Ale teraz asi po 2 rokoch sa tu vraciam. Tak uvidím, či to zabednili alebo nie. Práve som zistil jeden problém. Zabudol som si batérku. Neviem, či niečo uvidíte. Keď znovu nebude žiadne svetlo. Jaj bože. Dneska telefon som zabudol. Batérku. Tu je len jedna jediná miestnosť, na ktorej môžete vidieť staré nálepky Nitrianske knieža 1993, Velinské zelené, Malokarpatské zlato. Táto miestnosť, neviem čo mohla byť, možno nejaká kotolňa, kto vie, ťažko povedať. Keď som tu bol pred 2 rokmi, tak sa dalo ísť dovnútra cez toto okno, ale už tu niekto dal dosky, takže sa nedostanem. Dvere sú zavreté. Fúha. Asi som to zmeškal. Pred 2 rokmi som si vraval, ve, to bude furt otvorené. To sa dostanem hocikedy a niekto to predsa len zadebnul. Pozrite sa, aká krásna vila. Úplne ako zámok to vyzerá. Ale ako môžete vidieť, všade je to zabednené doskami, čo ma veľmi štve. O, ešte je hlavná dvere. Skúsim ešte pozrieť nejaké potenciálne vchody. Ale dnes som tu asi na prázdno. Jedine, že by toto bolo otvorené. Ale je to priviazané len na takýto špaget. Takže dneska bez úspechu. Škoda, bo mal to byť taký fajný výlet s urbexom a nakoniec nič. Ale z tejto strany je tu dosť bordel na zemi. Jediný možný vstup by bol cez toto okno, keby som tu mal nejaký rebrík. Ale nemám a rebríkov sa bojím. Takže bohužiaľ toto video sa radí medzi neúspech. Ale bola to aspoň krásna cykloprechádzka. A možno niekedy na budúce vám to ukážem aj znútra. Ja som vo vnútri bol a bolo to tam úplne že prázdne.
ale vtedy som ešte nemal zo sebou kameru. Ale pozrite sa na tú krásu zvonku. Wow. Mrzí ma, že som sa dnu nedostal. Vyzerá to brutálne. Týždeň som plánoval túto prechádzku. A som si tak fajn povedal, že dáme aj bicykle, urbex a bude super video. Ja opúšťam toto krásne miesto. Idem za M-kou a ideme na bicykloch domov. Urbexu sa venujem už od roku 2017 a prešiel som viac ako 100 opustených miest a už dávno som zistil, že ak prijete na nejaké miesto a je otvorené, treba sa tam ísť hneď pozrieť, lebo neskôr nemusí byť. A toto je aj prípad dnešného videa, že bol som tu už pred 2 rokmi, bolo to vtedy dostupné, nenatočil som to a teraz keď som sa to rozhodol natočiť, už je to zabednené celé. No a takto vznikajú pri urbexoch neúspechy, že cestujete za nejakým miestom a nakoniec nič z toho. Ale z druhej stránky konečne tento rok kraťasy, fajné počasie, celé Tatry prázdne, nikde nikoho. A ja som si tento výlet aj napriek tomu užil. Idem za M-kou, ktorá stráži bicykel, pretože tie bicykle sú dosť drahé a nemohol by som to len tak nechať vonku. Už vidno M-ku, ktorá sedí na lavičke. Už vám kýva, ale asi to nebude vidno, bo je ďaleko. Tak, ideme asi za kamarátmi ku jazierku. A toto bol taký cyklo urbex neúspech. Jaj, bože, to je tak úžasný pocit, teplúčko a žiadny turisti, nikde nič, iba my dvaja stratení v Tatranskej Lomnici. Ideme už pomaly domov, aby sme stihli ešte za svetla prísť domov a za tepla. Vilka nevyšla, ale za to cyklistika super a sa mi páči, ak je to všade prázdne a trošku športu nezaškodí, tak snáď sa neurazíte týmto videom. Trošku musíme potlačiť, lebo tieto bicykle nie sú stavané na šlapanie. Menšia pauzička a už totálne nevlázem. Ak sa vám video páčilo, dajte lajčík, napíšte komentár a povedzte, že som pekná. A prihláste sa na odber mojich videí a ja si povedem, vás potom pripravím ďalšie